Ahojte všetci! Som Casey Hamlin z Kskskak a som taká rada, že vás môžem privítať z krásnych pláží Tulumu v Mexiku. Slnko, morský Vánok a živá kultúra tu robia z každého okamihu oslavu. Je to skoro ako útulné trhovisko na pláži, ale s viacerými palmami a tyrkysovou vodou. Od starovekých ruín po tyrkysové more chcem sa s vami podeliť o kúzlo. Poďme sa spoločne ponoriť do krásy, histórie a dobrodružstva Tulumu. Predstavte si piesok medzi prstami a explóziu karibských farieb pred očami. Skoro rovnako idylické ako popoludnie pri Máchovom jazere, ale s nádychom majskej kultúry. Vezmite si svoj obľúbený nápoj a pripojte sa ku mne na túto nezabudnutelnú cestu. Naša prvá zastávka sú nádherné majské ruiny Tulumu. Miesto, kde sa staroveká história stretáva s neuveriteľnou krásou mexického pobrežia. Čím bližšie sa dostávame, tým viac sa ruiny dvíhajú z bujnej zelene a okamžite nás prenesú do iného času. Poloha Tulumu pri trblietavom Karibskom mori je jednoducho čarovná. Tyrkysová voda dole tvorí krásny kontrast k starým kamenným stavbám, čo z neho robí jedno z najkrajších starovekých miest na svete. El Castillo, slávny chrám na útese, ukazuje, akí šikovní a pracovití Majovia boli. El Castillo, táto neuveriteľná stavba, kedysi slúžila ako strážna väža a maják pre starovekých moreplavcov plaviacich sa pozdĺž pobrežia. Hej, keď sa prechádzate po týchto starých chodníkoch, cítite dých histórie a ducha ľudí, ktorí boli hlboko spojení s prírodou. Zvuk vln a volanie tropických vtákov dodáva ešte väčšie čaro, zatiaľ čo preskúmavate okolie. Chrám boha vetra, ktorý sa nachádza na útese, ponúka pokojné miesto na zamyslenie, zatiaľ čo vás hlas hladí morský Vánok. Je ľahké si predstaviť, ako sa starovekí kňazi pozerali na obzor, čítali vietor a uctievali živly. Každý kameň tu rozpráva príbeh o obchode, o uctievaní a o každodennom živote pred stovkami rokov. Detailné rezby a nadčasové reliefy ukazujú umenie a vieru Majov a pozývajú vás, aby ste sa pozreli bližšie a predstavili si ich svet. Miesto je krásne zachované a informačné tabule vás prevedú okolo chrámov, palácov a ceremoniálnych plošín. Komentované prehliadky ponúkajú vzrušujúci pohľad do rituálov, architektúry a každodenného života tohto kedysi rušného mesta. Je to ako živé múzeum, ideálne pre rodiny a milovníkov histórie. Deti sa môžu nechať fascinovať starými budovami, zatiaľ čo dospelí sa môžu ponoriť do bohatej kultúry a úžasných výhľadov. Tu sa ľahko cítite malí a inšpirovaní dedičstvom Majov. Ich úspechy v architektúre, astronómii a umení. Benny naďalej uchvacujú návštevníkov z celého sveta. Ruiny Tulumu sú absolútnou nutnosťou, ktorá kombinuje úžasné výhľady s hlbokým pocitom minulosti. Či už ste dobrodruh, milovník histórie, alebo len niekto, kto hľadá krásu, toto staroveké mesto sľubuje nezabudnuteľnú cestu. Pobrežie Tulumu, videné z útesov, ukazuje úžasné odtiene tyrkysu a zafíru. Je to ako obraz, ale s farbami Karibiku. Playa Ruinas, pláž priamo pod ruinami, je srpkovitý pás jemného bieleho piesku, skutočný raj, ako vystrihnutý z cestovného katalógu. Je taká krásna, že by ste si tam chceli postaviť pieskový hrad. Pláže sa tiahnu kilometre, ideálne na pokojné prechádzky a bezstarostnú rodinnú dovolenku. Predstavte si nádherný deň na pláži, ale s palmami a azúrovým morom. Leguány sa vyhrievajú na starých kameňoch a dodávajú krajine divoký a zábavný nádych, skoro ako malé draky, ktoré si užívajú slnko. Ležia tam, ako by na niečo dobré čakali. Kombinácia starých ruín, bujných paliem a kryštálovo čistej vody je proste nezabudnutelná.
Pozadie krásne ako pohľadnica, ktoré sa vrie do pamäti. Je to tak krásne, že by ste to chceli namalovať. Toto je sen každého fotografa a útočisko pre dušu. Presne ako wellness víkend pre oči. Cítite sa uvoľnene ako Čech na dovolenke s dobrou knihou. Keď sedíte na útese a pozeráte sa na nekonečné more, cítite hlboký pokoj a obrovskú vďačnosť. Cítite sa slobodní ako vták, alebo ako hovoríme na Slovensku, ako ryba vo vode. Prírodná krása Tulumu je proste úžasná. Toto je naozaj trefa do čierneho. Len čo by kameňom dohodil od ruín a rovnako očarujúca som našiel drevenú cestičku, ktorá sa vynula bujnou džunglou a popri útesoch. Táto pokojná cesta ponúka úžasné výhľady na Karibské more a je vítaným únikom od davov. Samotná džungla prekypuje životom so spevom vtákov, šuchotaním lístia a sladkou vôňou tropických kvetov, ktoré naplňajú vzduch. Každá zákruta odhaluje nové výhľady, biele piesočnaté pláže, tyrkysové vody a dokonca aj záblesk útesu v diaľke. Je to ľahká prechádzka, ideálna pre rodiny, ideálna na premýšľanie a robenie úžasných fotografií. Kombinácia džungle a oceánu je naozaj pastvou pre oči. Táto cestička vedie k južnému východu z parku a ponúka pokojné zakončenie vašej návštevy. Prírodné krásy Tulumu sú rovnako pôsobivé ako jeho bohatá história. Žiadna cesta do Tulumu by nebola úplná bez ponorenia sa do posvätných cenotes, ktoré Majovia uctievali. Tieto očarujúce vápencové jaskyne sú roztrúsené po celom polostrove Yucatán a každá z nich má svoj vlastný jedinečný príbeh a atmosféru. Pre starovekých Majov neboli cenotes len zdrojom vody, ale posvätnými bránami do podsvetia, domovom bohov a duchov. Dnes sú magickými útočiskami pre cestovateľov hľadajúcich dobrodružstvo a pokoj. V Grand Cenote sa slnečné svetlo prediera kryštálovo čistou vodou a umožňuje vám vidieť neuveriteľné skalné útvary a malé rybky. Voda je taká priezračná, že vidíte každý detail pod hladinou, od trblietavých húfov rýb až po prastaré stalaktity a stalagmity. Je to úžasný pohľad, ktorý vo vás vyvolá pocit, že ste vstúpili do iného sveta. Šnorchlovanie tu je ako let pod morskou katedrálou. Jaskyne odrážajú váš dých a slnečné lúče tancujú na vápencových stenách, čo vytvára neskutočný snový zážitok. Či už ste skúsený potápač alebo šnorchlujete prvýkrát, pocit úžasu je nezabudnutelný. Cenote Calavera so svojimi otvormi v tvare lebky láka odvážlivcov k skoku do osviežujúcich hlbín. Vzrušenie zo skoku cez okrúhle otvory je prekonané len osviežujúcim pocitom vody dole. Je to obľúbené miesto pre dobrodruhov a tých, ktorí chcú prekonať svoj strach. Ak hľadáte uvoľnenejšiu atmosféru, Zácil H ponúka otvorené nebo, čistú vodu a dokonca aj zipline pre rodinnú zábavu. Je to ideálne miesto na oddych, plávanie na chrbte alebo sledovanie detí, ako sa hrajú a ochladzujú. Priateľská atmosféra je ideálna pre skupiny a rodiny. Každá cenota je jedinečná. Niektoré sú pokojné, iné dobrodružné a všetky sú obklopené bujnou džunglou. Živá vegetácia a spev tropických vtákov vytvárajú pokojné prostredie, vďaka čomu je každá návšteva ako objavovanie skrytej prírodnej rezervácie. Tieto skryté bazény sú ideálne na plávanie, objavovanie a užívanie si pokoja prírody. Či už chcete byť sami, alebo zdieľať zážitok s priateľmi, cenoty ponúkajú osviežujúci únik pred horúčavou a šancu spojiť sa s prírodou. Nezabudnite používať biologicky odbúrateľný opalovací krém, aby ste ochránili tieto krehké ekosystémy. Cenoty sú domovom citlivých rastlín a živočíchov a aj malé činy môžu pomôcť zachovať ich krásu pre budúce generácie. Cenoty sú kúzelnou súčasťou krajiny Tulumu a ponúkajú dobrodružstvo aj pokoj. Či už ich navštívite pri východe alebo západe slnka, svetlo premení vodu na trblietavé zrkadlo, čo robí každý okamih výnimočným. Zostaňte so mnou až do konca pre moje najlepšie cestovné tipy. Po niekoľkých dňoch plných dobrodružstiev a objavovania som preskúmal Tulum Pueblo, tepajúce srdce tejto komunity. Avenida Tulum je plná života, hemží sa miestnymi aj turistami, s farebnými obchodíkmi a lahodným pouličným jedlom. Na remeselných trhoch nájdete krásne ručne vyrábané predmety, koberce, keramiku, šperky, perfektné suveníry. Napríklad niečo jedinečné ako šperk z Delftu, ktorý poteší vašich blízkych. Jedlo je fantastické. Tacos al pastor, čerstvé juicy a tradičné jedlá ako cochinita pibil.
Ozajstná chuťová hostina, rovnako ako vynikajúce slovenské domáce jedlo. Uvoľnená atmosféra mesta, priateľské tváre a pocit spolupatričnosti robia toto miesto naozaj jedinečným, rovnako ako útulná slovenská dedinka. Bicykle sú všade a tempo života je príjemne pomalé, trochu ako v útulnom slovenskom mestečku. Tulum Pueblo obohacuje váš zážitok a spája vás s ľuďmi a kultúrou tohto raja. Skutočné srdce Tulumu sú jeho obyvatelia. Ako sa môj čas v Tulume chýli ku koncu, premýšľam o všetkých úžasných veciach, ktoré som tu zažil. Som vďačný za každý okamih, každý východ slnka, každého nového priateľa a všetky spomienky, ktoré som nazbieral. Od objavovania starobilých majských ruín, ktoré šepkajú príbehy z minulosti, cez plávanie v kryštálovo čistých cenotoch ukrytých v džungli, až po oddych na jemných bielých piesočnatých plážach, Tulum mi ponúkol nekonečnú krásu a dobrodružstvo. Ale to, čo túto cestu skutočne urobilo výnimočnou, bola vrelosť a pohostinnosť miestnych ľudí. Ich úsmevy, smiech a otvorenosť mi dali pocit, že som doma, aj keď som bol tak ďaleko. Dúfam, že sdielaním tejto cesty s vami som do vášho dňa priniesol trochu slnka a kúzla Tulumu a inšpiroval vás k tomu, aby ste snívali o svojich vlastných dobrodružstvách. Cestovanie znamená otvoriť svoje srdce, učiť sa od ostatných a nachádzať radosť v divoch sveta. Ak plánujete vlastnú cestu, odporúčam navštíviť ruiny skoro ráno, aby ste sa vyhli davom, mať na sebe pohodlné topánky na objavovanie a vždy používať ekologický opalovací krém na ochranu týchto krásnych miest. A nenechajte si ujsť miestne stánky s jedlom. Ochutnať pravé chute Mexika je dobrodružstvo samo o sebe a skvelý spôsob, ako spoznať kultúru. Pohybovať sa je ľahké. Taxíky a bicykle sú skvelé spôsoby, ako objavovať svojim vlastným tempom a nájsť skryté poklady pozdĺž menej známych chodníkov. Najdôležitejšie je cestovať s otvoreným srdcom a dobrodružnou dušou. Príjmite neočakávané, skúste nové veci a nechajte sa viesť svojou zvedavosťou. Ďakujem, že ste so mnou boli na tejto ceste. Vaša podpora a nadšenie pre mňa veľa znamenajú. Dúfam, že so mnou budete ďalej objavovať, snívať a spoznávať nové veci. Až do nášho ďalšieho spoločného dobrodružstva, nech sú vaše dni naplnené radosťou, zázrakmi a nekonečnými objavmi. Šťastnú cestu a uvidíme sa! Ak sa vám toto video páčilo, dajte mu palec hore, prihláste sa na odber môjho kanála, kliknite na zvonček pre upozornenia a kúpte mi kávu na buymecoffee.com/KCTravelMagic. Veľmi pekne ďakujem a prajem vám krásny deň, priatelia.